by sme si naodlievali tie cínové tyčky, drátiky na ďalšie cínovanie. Takže obetujeme jednu nerezovú alebo železnú naberačku zhruba asi 2 cm od kraja, vyvrtame dierku s 3 mm vrtákom a v nej budeme taviť. Zapneme si plyn, dáme tam cín. Keď máme ten cín trúbkový z kalafúnu, ktorý som spomínal, tak takisto ho môžeme oddeliť, tú kalafúnu, od cínu, tým, že sa roztopí cín, roztaví, kalafúna zostane plávať na vrchu a potom budeme cez tú dierku ten cín liať a kalafúna nám zostane v tej vareche. Upozorňujem, že to smrdí, zasmrdíte si celú kuchyňu. Takže treba to robiť niekde vonka, dá sa to aj na elektrickom variči robiť. No, ale dali sme si tam tie kúsky toho klampiarského cínu, takže to rozstavíme pekne, nech je všetko rozstavené. Keby vám aj na ten plynový šporák vyprsklo troška, nič sa nestane, ochladí sa, pozbierame ho, nepopáli nám tú glazúru. Takže žiadne strachy. No a na taký plech si ideme ťahať tyčky, drátiky. Naklopíme a lejeme cez tú malú dierku a ťaháme. Zas je to len otázka praxe, nie je to nič hrozné, no vidíte, tam sa mi už vylialo viac, takže sa mi to rozlialo. Ale nič sa nestane, keď aj pokazíte, hodíte to nazad do varechy, znova to rozstavíte a znova si naodlievate tie tyčinky. Ono to vychladne za chvíľu. Ten plech, keď by ste to robili tak blízko pri šporáku na kuchynskej doske, tak treba podložiť pod to handru nejakú, handry, papiere, staré noviny. Ono to nie je až také horúce, že by ste sa mali báť, že sa vám tam niečo zničí. No, takže máme naodlievané. Ukážeme si ďalej, čo sa s tým dá robiť. Ja som tam odlial aj olovené tyčky. Čo s nimi? Určite poznáte tú techniku Tiffany, alebo vitrážovú, alebo neviem, jak sa to presne volá. Takže olovené tyčinky môžeme valcovať na strojčeku na Fimo. Strojčeku neublížime, pretože tie valce sú nerezové, tvrdé a olovo je veľmi mäkké. Takže sa nepoškodí nič. Tak. Samozrejme rukavice umenné, pretože olovo je ako jedovatý kov a cez pokožku sa nám dostáva do tela. Pri takej malej krátkej ukážke nič sa nestane. Takže predsa v tých rukavicách je to také nepraktické, nepohodlné. Takže si navalcujeme taký pásik a budeme ďalej s ním pracovať. Pretože tie valce nie sú rovnako od seba vzdialené, preto nie je to presný mlynček na valcovanie, tak ten pásik sa mi ohýna doprava, doľava, takže je dobré ho striedať, otáčať vždycky. Niekedy ani to nepomôže, takže potom vychádzajú také trapné čuda z toho zakrivené, ktoré sa už potom ťažko vyrovnajú. Takže musíme sa pokúsiť vyvalcovať ako tak rovný pásik. Stále pridáme, tie valce približíme bližšie a bližšie.
treba ho navalcovať, aby bol ideálnu hrúbku, aby mal, aby sa s ním dalo pracovať, aby sa dal ohýbať. To uvidíme za chvíľku. Takže povalcujeme. Môžete to, keď nemáte taký valček, môžete tú tyčinku olovenú aj rozklepať kladívkom, len potom je dôležité, pretože bude kadejaká, je dôležité ostrihať kraje, aby sme ten pásik mali rovnomerne široký. No, tu som si pripravil také malé sklíčka, 2 mm sklo so šmirglovým papierom. Troška ošmirgujeme hrany, aby sme sa neporezali. Tak. A skúsime si tú vitrážovú techniku. To sklíčko, to je cínová tyčka. To vám len tak ukazujem, aby ste mali predstavu, ako taká Tiffany technika, ako spájanie tých farebných sklíčok sa robí. Priložíme si pásik ku sklu, aby bol v strede pekne, a zahneme jednu stranu, druhú stranu na sklo a vlastne vytvoríme taký rámik, olovený rámik. Treba sa s tým troška pohrať, no a práve tu záleží na tom, aký je hrubý ten pásik. Keď je veľmi hrubý, tak sa ťažko ohýba. A keď je zase veľmi tenký, tak je hrozí tam, keď ho budeme pocinovávať, že sa staví, pretože tam je dosť podobné teploty tavenia má cín a olovo. Cín sa taví pri zhruba 230 stupňov Celzia a olovo 330. Takže tam je 100 stupňov rozdiel. Takže pri tom pocinovávaní treba dávať pozor, aby sme to cínovali čo najrychlejšie, aby sme nepostáli na jednom mieste, pretože by sa cín mohol staviť s olovom a ťažko sa to opravuje, keď sa to vôbec dá opraviť. A museli by sme robiť odznova. Tak s nejakým drievkom to pritlačíme pekne. Tú kvalitu moju si absolútne nevšímajte. Je to trapné, čo to robím, ale nie je na to čas, ani vôbec nechcem vyrábať žiadne umelecké dielko, len vám ukázať. Tak, tie spoje si najprv zacinujeme, aby sa nám to nehýbalo na tom sklíčku, nepadalo nám dole. Takže stačí malá kvapúčka tam, kde sa spája tá páska. No a potom tie rohy, pretože nám trčia, nevidíte to veľmi dobre, za čo sa vám ospravedlňujem, pretože ani osvetlenie, ani filmovacia technika nie je na úrovni, takže je to také len do primitívne, podomácky robené. No ale aspoň vidno niečo. Tak. A teraz celý ten pásik olovený si pocinujeme. Vlastne skrieme to olovo, aby vlastne z hygienických dôvodov, aby sme neprichádzali, alebo zákazník nemal nejakú olovenú vec na sebe, nenosil, takže vlastne ten cín ho chráni. Cín je ako zdraviu neškodný, nezávadný, a získame aj pevnosť, pretože cín je oveľa tvrdší ako olovo a vlastne on to spevní. Tak. Pekne natiahneme ten cín na to. Stále používame vodičku parkovaciu, aby nám to dobre chytalo.
teraz z jednej strany, znútra, zvonka, pekne všetko dookola. Dobre. Zhruba by sme to mali. Môžeme si tam pricinovať očko. Umyjeme skličko liehom alebo v saponáte nejakou starou zubnou kefkou, mydlom. Tak. No už potom je na vás, čo tam budete malovať. Samozrejme dostať farby na sklo, takže si môžete tam vytvárať, čo vás napadne. Mňa napadlo toto črniečko. No. A v tej vitrážovej technike sa vlastne tie sklá spájali takým spôsobom, ako vidíte, že sa prikladali k sebe, všetky tie sklička boli tou olovenou páskou dokola orámované. Naberieme si cín, teraz používame už viacej cínu, nejako pri tých medených drátikov, kde trebalo len úplne tenkú vrstvu, tu už toho musí byť viac. Tak. Ešte troška, samozrejme potom aj z druhej strany to musíme zacínovať a bude to 100% pevné. Ešte vám ukážem pár mojich fotiek, čo som kedysi dávno robil také skleničky na kvety. Ešte šťastie, že sa zachovali aspoň dve fotky. Tak, z druhej strany zacinujeme. Samozrejme, miesto sklička môžete použiť Fimo, vlákničku Fima alebo hocičo dovnútra. Nemusí to byť sklo. No, takže tu sú tie moje skleničky. Tam dovnútra sa dala hlina a nejaké popínavé kvietočky, ktoré sa ťahali. A mohli ste si zrobiť takú botanickú záhradu doma. Tu je taký väčší, tam hore som použil aj škrydličky a nejaké ozdoby cínové hore. Takže prednešok. Vám ďakujem za pozornosť. Na budúce troška zaujímavejšie si ukážeme.